Vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi odprezentovať tému domáceho ošetrenia rán. Pre niektorých možno pár noviniek, pre niektorých možno pár tipov, možno pre niekoho to bude len také zopakovanie toho, čo tak či tak každý deň robí. Liečenie rán je proces, do ktorého vstupuje mnoho odborností, bez ktorých by nebolo možné vyliečiť ranu. ADOS je jednoznačne neodmysliteľnou súčasťou celého tohto procesu. A preto som veľmi rada, že máme možnosť na takýchto vzdelávacích aktivitách ďalej rozoberať, prípadne si vymieňať skúsenosti a poznatky s liečením rán v praxi. Ako náhle sú rany adekvátne zdiagnostikované, či už sa jedná o diabetický vred alebo teda vred predkolenia, prípadne iné rany, ktoré sú úplne bežné v našej praxi, a je nastavená liečba základnej príčiny tohto problému, nie je možná potlaková terapia z akéhokoľvek dôvodu, nastáva čas, kedy je potrebné využiť možnosť domáceho ošetrenia a to je väčšinou teda v rukách práve ADOS sestier. V tomto prípade sme si teda pripravili také krátke video, ktoré budeme teda aj komentovať. Je to video, ktoré naozaj, ako som spomínala na začiatku, možno tam bude nejakých pár noviniek pre vás, prípadne možno nejakých pár tipov, ako zlepšiť alebo vylepšiť svoje už určite výborné ošetrovanie rán v domácnosti a preto sa na ho poďme prosím pozrieť. Ideálne je, ak sa podarí pacientom pred príchodom ADOS osprchovať seba aj ranu. Tým pádom je možný už prvotný debridement rany. A možno taký typ, ak si pacient zadováži lokálna analgetika v podobe gélu alebo spreju, bude možno pre neho prevez príjemnejší. Debridement je jednoznačne najdôležitejším krokom v liečbe rán a ošetrovaní rán. To znamená dokonalý debridement okolia, aspoň 20 cm od rany, spodiny a jeho okrajov. Momentálne je možné predpísať pacientom aj takéto pomôcky na lokálny debridement v domácom prostredí, ktorý skutočne má možnosť a možno aj lepšie ako gáza vyčistiť spodinu, okraje a okolie. Napríklad aj takto. Samozrejme nie je potrebné to vždy robiť dokonale, pretože to ani nie je veľakrát možné v domácich podmienkach, avšak je to naozaj prvým dôležitým krokom. Ďalej si môžem povedať pár tipov. Napríklad v prípade, že sa jedná o hlbokú ranu, vždy ju treba vyplniť až po okraj, aby nevznikal mŕtvý priestor a nehromadili sa tam sekret z rany aj s baktériami. A otázka je potom vždy, aké primárne a sekundárne krytie vypísať. Ak sa jedná o primárne krytie, keď chceme riešiť biofilm, je najčastejšie používané striebro, ale teda jóny striebra, nie nanokryštalické striebro, alebo jód, ale v podobe kadexomeriódu, určite nie povidoniódu. Ostatné výrobky, alebo teda účinné látky pôsobiace proti biofilmu sú momentálne vymenované, tie sa však používajú oveľa menej. V prípade, že chceme riešiť na rane infekciu, ktorá môže postihnúť ranu v ktoromkoľvek štádiu jej hojenia sa, či je to akutná chronická alebo pooperačná rana, a v tom prípade je potrebné zvoliť antimikrobiálne alebo antiseptické krytie už primárne. Či už je to v podobe chlorhexidín acetátu, PHMB, medicínskeho medu alebo iných tu práve vymenovaných účinných látok proti infekcii. Ak napríklad chceme ďalej riešiť zapáchajúcu ranu, či už sú to väčšinou teda paliatívne rany, prípadne rany, ktoré môžu mať nejakú infekciu a tak ďalej, je možné využiť medicínsky med alebo aktívne uhlie. A následne samozrejme vždy treba podľa lokalizácie rany, podľa toho, kde sa nachádza, podľa toho, aká je to koža, aká je kvalita kože, zvoliť sekundárne krytie. Sekundárne krytie v prípade žiadnej slabej alebo strednej secernácie je možné použiť iba v podobe pien. Veľmi dobré je používať teda adhezívne krytia, pokiaľ to okolitá koža a lokalizácia povolí, pretože skutočne tým pádom už netreba žiadne ďalšie fixácie. Ak ale náhodou sa jedná o ranu, ktorá silne secernuje alebo je teda potrebná výmena krytia viac ako jedenkrát denne, už je na mieste používať superabsorbenty. Superabsorbenty sú kvalitné sekundárne krytia, rafinované v tom, že naozaj nasajú sekret do seba, premenia ho na gel, nepustia ho do rany ani späť na oblečenie, tým pádom skutočne dokážu dostať
exudát pod kontrolu a tým aj zabezpečiť adekvátne hojenie rán. Samozrejme je potrebné nezabudnúť na to, aby sa vyriešila určite príčina rany. Je fajn, pokiaľ komunikujete s pacientom aj doma a napríklad riešite aj to, či mal správnu výživu, to znamená dostatok bielkovín, dostatok minerálov, vitamínov v podobe ovocia, zeleniny, takého, aké môže. Je fajn o tom s pacientom komunikovať, rovnako aj s dostatkom hydratácie tekutín, teda hlavne v podobe vody, prípadne nejakých nesladených čajov. A samozrejme aj teda, ako náhle vy uvidíte nejakú zmenu v rámci v procese toho hojenia rany, to znamená, či už sa zmení zápach zrazu, či už sa zmení množstvo secernácie, či tam prípadne budú nejaké známky infekcie, je naozaj dobré upovedomiť o tom, či pacienta, prípadne aj teda špecialistu, ku ktorému pacient chodí. A ak je možné, aj teda komunikovať to prípadne aj s príbuznými a ste naozaj vy tie, ktoré s tým pacientom trávite oveľa viac času ako konkrétni špecialisti, to znamená možno aj nejaké odporúčanie, či už v tom zmysle, že teda kombinácia pacientovho priania, vašich vlastných skúseností a teda aj teda konkrétneho špecialistu. Pevne verím, že v budúcnosti sa nám podarí dať do sveta aj na Slovensku aj aplikácie, ktoré by dokázali teda sprostredkovať takúto komunikáciu medzi adoskami a špecialistami a dúfam, že to bude skorá budúcnosť, avšak teda uvidíme. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za pozornosť takejto krátkej, stručnej prezentácie a pevne verím, že na budúce sa vidíme už osobne.